Ako teda dopadli zápisy? Do základnej školy na Komenského ulici prišlo 73 detí, na Levodskej ulici 49, závodov 17 a v základnej škole v Podsadku otvoria s 25 deťmi dve prvácke triedy a rátajú aj s jednou triedou nultého ročníka. Jediná cirkevná škola sa dokonca teší z nečakaných 32 nováčikov. Počiarknuté zrátané školy majú istých okolo 180 detí, plus do septembra ešte môžu ísť tieto čísla nahor. Približne 200 prvákov, to je už dlhodobý štandard starej Ľubovni, ale pozor, štatisti varujú, rok 2017 je vraj zlomový a po ňom by mal prísť pokles predškolákov. Pri školstve ešte ostaneme, konkrétne v základnej škole Závodov. Možná zmena zriadovateľa je tu totiž témou číslo 1. Isté je zatiaľ to, že stanoviská dotknutej školy a rady rodičov sú súhlasné a aj zástupcovia materskej školy na Tatranskej ulici, ktorá má Závodov elokované pracovisko, pripúšťajú zmenu zriadovateľa. Konečné slova ale budú mať poslanci na májovom rokovaní, kde by zástupcovia nemeckej spoločnosti Deutsche Slovakische Akademie mali prísť odprezentovať svoj zámer. Súhlas poslancov by znamenal, že základná škola Staré Ľubovni by mala prvýkrát v histórii zahraničného zriadovateľa s tým, že majetok by ostal v rukách mesta. Mesto ide rozdať 5000 eur, nie však hocikomu a iba tak. Novinka z roku 2015, kedy boli rovnakou sumou podporené občianske projekty v rámci výzvy Záleží nám na Starej Ľubovni, má svoje pokračovanie. Už pred dvomi rokmi sa tento nápad uchytil a na stôl vtedy radnica dostala 19 nápadov, ako vylepšiť svoje prostredie. Podporila 10. Po skúsenostiach ale bude mať táto výzva prísnejšie kritériá a treba si ich preštudovať napríklad aj na mestskej stránke. Podané návrhy vyhodnotí komisia do 10. mája a potom budú podporené. Každý úspešný sumou maximálne 500 eur. Zrealizované potom musia byť do konca roka.